Ernest Hemingway, Komu zvonia do hrobu. Autor vychádza z vlastných skúseností dobrovoľníka a dopisovateľa počas španielskej občianskej vojny. Vyjadril svoj negatívny postoj k vojne, zaoberá sa problémami ľudí, ktorých vojna vyhnala zo svojich domovov do hôr. Dej románu sa odohráva v Tile, územie za frontom nepriateľa, v priebehu 3 dní. Hlavný hrdina Robert Jordan je Američan, vyučuje španielčinu v Montan. Má veľmi rád Španielsko, preto sa rozhodne odísť zo svojej vlasti a bojovať za Španielsku republiku proti fašistom. Od generála dostáva rozkaz vyhodiť do vzduchu most, ktorým by pri ofenzíve mohli fašisti dostať posily. Robert plní svoju úlohu, aj keď pochybuje o jej význame. Pripája sa k partizánskej skupine, ktorej velí Pablo, bývalý veľmi uznávaný bojovník za republiku, z ktorého je však už len opitý človek. Jeho žena Pilar sa starala o Máriu, sirota, ktorú zachránili z rúk fašistov. Keď ju Robert Jordan uvidel, zaľúbili sa do seba. Morálku v družine udržiava hlavne Pilar, ktorá si s Robertom dobre rozumie. Robert už dávno vie, že bude potrebovať viac ľudí a o pomoc požiada aj veliteľa nedalekej partizánskej skupiny. Dohodnú sa na spolupráci. Táto skupina je odhalená fašistami a vystrieľaná, zanechali stopy v snehu a Nemci ich vystopovali. Robert žiada generála o zrušenie akcie, vyhodenie mostu, ale poslíček nedoručil správu včas. Počas noci Pablo ukradne Robertovi veci na vyhodenie mostu, rozbušky, šnúru, odpaľovač. Všetci vedia, že zahynú. Robert prežíva vnútorný rozpor, protiví sa mu hnať ľudí do záhuby. Počas akcie je most vyhodený do vzduchu. Úlomky zabili Robertovho najlepšieho priateľa Anselma. Počas úteku celej skupiny je Robert zranený, nemôže chodiť. Všetci sa s Robertom lúčia. On sám očakáva nepriateľa, ktorého chce na čas zastaviť.